prvé video som nahrával, alebo sa rozhodoval, či ho nahrám asi 2 týždne. Taká tá sebareflexia, vieš, čo povedia ľudia, ja to tam pridám. Sa mi budú smiať, že tam bez trička som tam, bože, pridám fotku, vieš, také tie myšlienky. A Teď už nad tím vůbec nepřemýšlíš, že? absolútne, to prostě absolútne. Už mi to teraz vôbec nepríde. Teraz sa už na tom smejem. Ale tiež toto točenie a fotenie sa, alebo pridávanie tých príspevkov, myslím si, že dosť obohatilo moju nejakú schopnosť možno komunikácie s ľuďmi, alebo prejaviť sa, vyjadriť svoj názor, pretože nebol som nikdy nejaký extrovert. Vždy som bol ten typ chalana, ktorý sedel v izbe a nevadilo mu to, že proste ostatní sedia v druhej izbe a rozprávajú sa. Alebo aj keď sme boli v skupine ľudí, tak nepotreboval som sa zapájať, vieš. Akože ja som si užíval tú spoločnosť ľudí, ale nebol som ten, že zobrať tú pozornosť na seba. Takže v tomto smere mi to akoby dosť pomohlo rozprávať na kameru, aj keď tiež na začiatku to nebolo moc príjemné a komfortné. Ale človek sa dokáže naučiť naozaj veľa veciam. No a jaký bylo to první video, jestli si vzpomínáš? Prvé video téma? Ja som pridal prvé video na Facebook a to bol len taký krátky 15-sekundový shot z tréningu, kde som pridal hudbu, ktorá ma vtedy veľmi motivovala. A bol to len taký jednoduchý edit. Ja ako cvičil som tam hrudník a potom som tak ako zaflexil trošku, že už tam bolo vidno teda tie svaly a to bolo také, no, že ani neviem, vtedy som tým nesledoval asi ani to, že chcem dať ľuďom nejakú informáciu, ale chcel som ich nakopnúť, že pozrite sa, takéto niečo dokážete spraviť aj vy. A hlavne ja som to pridal pre tých svojich blízkych kamošov, ktorých som mal na Facebooku, ktorí si ma nejak pamätali. Ináč, že ja som nebol nejakej atletickej postavy, že mal som širšie boky, úzke ramena. No a teraz to bolo toto. A zároveň aj holkám si chtěl ukázat, jakože... Jo, asi tam bol tento element takisto, že také áno, taká hrdosť, že na tú prácu, ktorú som odviedol. Takže určite to tam bolo tiež.